Milí bratia a sestry, milí priatelia. Dnešné nedeľné evanjelium kladie pred náš duchovný zrak dramatickú scénu vyhnania zlých duchov z posadnutého človeka. Čítame, keď Ježiš vystúpil na breh, vyšiel oproti nemu akýsi muž z mesta, posadnutý zlými duchmi. Keď zbadal Ježiša, skríkol, padol pred ním a zvolal veľkým hlasom. Čo ťa do mňa, Ježiš, syn najvyššieho Boha? Prosím ťa, nemuč ma. Lebo Ježiš nečistému duchu rozkázal, aby vyšiel z toho človeka. Už dlhý čas ho mal v svojej moci. Ježiš sa ho spýtal, ako sa voláš? On odpovedal, pluk, lebo doň vošlo mnoho zlých duchov. A prosili ho, aby nerozkázal odísť do priepasti. Na vrchu sa tam pásla veľká črieda svíň. Preto ho prosili, aby im dovolil vojsť do nich. On im to dovolil. Tu zlí duchovia vyšli z človeka, vošli do svíň a črieda sa prudko hnala dolu svahom do jazera a potopila sa. Zlý duch, kto je to? Istotne to nie je tá šibalsko-zábavná figurka s rožkami či chvostom a kopytom, akú prinášajú dobšinského ľudové rozprávky. Zlý duch je duchovnou bytosťou, je vzbúreným Božím tvorom, je anjelom, ktorý odmietol slúžiť Bohu a svoju vzbúru prejavuje túžbou po ovládaní a rozvracaní tohto stvoreného sveta, Božieho diela. A najmä človeka, ktorý bol stvorený na Boží obraz a podobu. Sväté písmo, zvlášť Evanjelia, predstavujú zlého ducha cez jeho účinkovanie, cez jeho občasné prejavy. Ovládnutie, zotročenie nejakého človeka viditeľným spôsobom, tak ako ho predstavuje dnešné Evanjelium, je tým najexponovanejším prejavom činnosti zlého ducha. V skutočnosti je to ale z jeho hľadiska prejav zúfalého a riskantného sebaodhalenia. Preto je to v skutočnosti prejav veľmi zriedkavý. Neslobodno ho zamieňať s nejakými chorobnými, psychologickými či psychiatrickými stavmi a prejavmi. Zlý duch totiž oveľa radšej koná v skrytosti. Chce ovládať ľudí tajne, nebadane, vnáša do ich myslí pochybnosti, neistotu, rozvrat, využíva ich slabosti, skresľuje ich cit pre dobro, ale nechce sa nechať spoznať. Práve naopak, takmer vždy sa maskuje za ducha svetla, aj keď je duchom tmy. Jeho našepkávanie je často veľmi lákavé, dobre znejúce, argumentačne príťažlivé. Je vynikajúci dialektik a presvedčivý diskutér. Presvedča nás, že mu ide o naše dobro, o dobro človeka, o uskutočňovanie našej slobody, o naše oslobodenie spod Božieho útlaku, rozkazovania, obmedzovania. Rozlišovanie duchov je teda základným prvkom duchovného života a duchovného boja. Kým človek sa v tejto schopnosti rozlišovať dobro a zlo, v odhaľovaní účinkovania a prítomnosti zlého ducha musí učiť a trpezlivo cvičiť celý život, Ježišova schopnosť v tejto oblasti bola absolútna. A preto už samotná jeho prítomnosť privádza zlého ducha do zúfalstva a nekontrolovanej zlosti. Táto scéna, podobne ako iné evanjeliové scény, v ktorých vidíme, ako zlí duchovia reagujú zúrivo a nekontrolovane, ale aj s úzkosťou, dokazujúcou ich slabosť, je kľúčom k pochopeniu mnohých zdanlivo iracionálnych prejavov niektorých jednotlivcov i celých skupín, ktorí vedome alebo najčastejšie nevedome uvažujú, hovoria a konajú podľa úmyslov a cieľov zlého ducha, Božieho nepriateľa a stávajú sa k skutočnosti jeho nástrojom vo svete. Samozrejme, neraz sa prezradia práve záchvatmi zúrivosti, paranoidným pocitom ohrozenia či priam nevoľnosťou pri stretnutí sa s niečím, čo je nejakým spôsobom spojené s Ježišom Kristom a s jeho učením. Najviac ich rozzúri, keď ich spoznáte a nazvete pravým menom. Samozrejme, títo ľudia nie sú posadnutí v biblickom zmysle slova. Ich správanie je ale súčasťou večného duchovného súperenia boja dobra a zla. Väčšinou si metafyzický rozmer svojho konania v plnosti ani neuvedomujú a nikdy by si to ani nepriznali. Iba u nich došlo k zatemneniu prirodzenej ľudskej túžby po poznávaní a uskutočňovaní objektívneho dobra a spravodlivosti a k rozhodnutiu presadzovať svoju predstavu dobra a spravodlivosti.
Najčastejšie aj tvrdením, že objektívna pravda a dobro neexistujú, ale sú vecou dohody. Takže toľko k dnešnému evanjeliu so scénou spred 2000 rokov. A na záver, aby sme neostali len pri historicko-biblickej exegéze, niekoľko aktuálnych správ z tlače. Francúzsko. Parlament schválil návrh, ktorý posúva povolenú hranicu interrupcií na žiadosť z 12. na 14. týždeň tehotenstva a lekársky personál zbavuje práva na výhradu svedomia. Sloboda svedomia teda už v štáte, ktorého heslom je sloboda, rovnosť, bratstvo, neplatí. Správy o pouličných demonstráciách lekárov proti obmedzovaniu ich slobody sme nezaznamenali. Holandsko. V Holandsku je potrat možné vykonať do 6. mesiaca, eutanáziu narodeného dieťaťa do 1. roku života so súhlasom rodičov a po 12. roku života so súhlasom dieťaťa. V týchto dňoch holandský parlament ide schváliť eutanáziu detí bez vekového obmedzenia. Vláda nakoniec rozhodla, že k tomu netreba ani zmenu doterajšieho permisívneho zákona, stačí úprava o beztrestnosti lekárov konajúcich eutanáziu u detí medzi 1. a 12. rokom. Správy o protestoch v žiadnom smere sme nezaznamenali. Poľsko. V Poľsku bolo donedávna možné zabitie nenarodeného v prípade poškodenia plodu. Pred pár dňami poľský ústavný súd rozhodol, že je to protiústavné a teda nebude dovolené zabiť počaté dieťa v lone matky len kvôli tomu, že je zdravotne postihnuté. Toto rozhodnutie vyvolalo demonštrácie, ktoré sa neodohrávajú len na uliciach. Demonštranti a demonštrantky vtrhli do chrámov, prerušujú bohoslužby, kričia, organizujú sa, štrajkujú, hovoria o vojne, zúria. Koniec práv zo sveta. Pýtate sa, prečo citujem zdanlivo nesúvisiace správy zo svetovej tlače v príhovore k nedeľnému evanjeliu o vyčíňaní pluku zlých duchov. Len tak. Alebo, že by ako povzbudenie k praktickým cvičeniam v oblasti rozlišovania duchov, bojujúcich o človeka, o jeho život, o jeho svedomie a o tento svet? Sláva Isusu Christu. Príjemnú nedeľu prajem.